Tak ahojte, teraz vás prevediem našou súkromnou posilovňou. Vidíte teraz na začiatku videa areál Štumerovej, alebo lepšie podané na konci Štumerovej, z Topolčan smerom na Chrabrány, smer Nitra, za Slovnaftkou. A tu je brána, uzavretý areál. Tady to vojdete, pôjdete rovno a tu máte parkovanie priamo pod oknami posilovne. Ako vidíte na videu, tak tu máte nachystaný stôl na cvičenie aj vonku, ako napríklad aj výskoky na bedňu, alebo lepšie povedané na palety, či zo stoja, či zo sedu, či z klaku, hocičo, alebo vykladanie atlasových kameňov. K tomu sa ešte dostaneme. Pneumatiku tu máte o váhe plus minus cca 200 až 250 kg. A jak tu zaparkujete, tu môžete ešte parkovať pozdĺžne popri tomuto živému plotu až dozadu a ešte tam vzadu máte veľké parkovisko. Tuto, kde máme otvorené dvere, tak vojdete dovnútra. Máme to na takýto fajný štýl, ktorý sa nám páči. Vojdete dovnútra, tu máte atlasové kamene, 80, tu je 115, 120, 130, 100 kg, vykladanie na palety, na takýto stôl. V pozadí vidíte, toto je konštrukcia na mŕtvý ťah s autom, plus sa dá ešte naložiť. Tu je pokračovanie, kde dáte auto s kolesami. Dopadacie madrace na atlasy a podobne. Tu je nachystaná koza, tiež prehadzovanie kameňov atlasových. A tu sa už dostávame donútra. Ako vidíte oproti, tak si všimnete hneď prvé veľa železných kotúčov. Plastové tu zatiaľ nenájdete u nás, ale tie máme tiež v pláne, ale také originálne, nie hoci kde sú hociaké bumpre nezmyselné. Pod nimi vidíte reťaze 2x6, 2x8 kg, uzávery, nakladacie jednodučky. Oproti vidíte incline lavičku s rekom na ramena, na šikmy bench a podobné cviky. Adapter na bradla, tricepsové, hyperextenzia. Tu je taká vychytavočka zo súťaže, torové kladivo 27 kg, držanie s opretím. Môžete si vyskúšať, prísť a skúsiť dosť aký silný, dlho čo najdlhšie vydržíte. Časy samozrejme budeme zaznamenávať. Tu taký malý stojanček, kde máme bandaže, trhačky, návleky a veľa ďalších vecí. Tabula s medailami, sa musím pochváliť na to. Alpa, vedečko, puder, všetko čo potrebujete pri silovom tréningu. Vianoce ešte máme u nás v dielni. Samozrejme reklama s logom a banerom nesmie chýbať. Vidíte tu madraciky pod kolena na Nordic Car alebo Russian Hams Car. Gaučík, pod gaučom máte nadstavce na ohradu, čo sú oproti kufre, čo vidíte. Tu je naša stena, polepená diplomami, čo sme za posledných pár rokov nazbierali od 2018 s pohármi. Oproti vidíte originál súťažný stôl na paku alebo arm wrestling. Sú alebo je v pláne sem aj pozvať hostia dobrého, čo to robí súťažne, nech nás trošku niečomu naučí, priučí. Zatiaľ
kniha alebo zošit návštev, to vás nemusí trápiť, to si robíme poznámky. Tu máme dole adapter na Viking Press alebo Viking Press adapter na ramena, ale dá sa odcvičiť veľmi veľa cvikov na tom. Safety bar, to hoci kde nenájdete v komerčnom fitku, Cambered bar, olympijská tyč klasická 20, Axel bar, 5 cm uchop, ezeta, ale trošku iná, kde tiež tak ľahko ju nikde nenájdete, v priemere o 5 cm, vidíte, trošku halus, aj na uchop. Toto je adapter na belt squat, veľmi dobrý doplnkový cvik k silovému trojboju, ale aj ako hypertrofia a tieto ďalšie veci. Tu je obrovská jednodučka, strongmanská. Kladka zatiaľ takto, iba dole, boxerské vreco, ktoré si vieme zavesiť, Apolony, 2 veľké, brutálne. Tu máme mlynček na bandáže. Za týmto máme super yoke, konštrukciu, ktorú si zložíte a vybehnete von a môžete behať. Hore vidíte švajčiarsku osu, tu zatiaľ tam máme hore preto, lebo sa používa na zhyby, na hrazdu, ale dá sa využiť aj ako v stoji, striktné tlaky, military pressy, taká imitácia logliftu na bench, na príťahy, predklonie. A takto, jak to držím, vidíte už tento vylepšený rek, kde máme monolift, adaptéry takéto pekné, nadstaviteľné. Dole máme ten klop, na ktorom viete veľmi veľa cvikov otrénovať, nejaké ladminy, či na vrch tela, či na spodok tela. Expandere tieto hrubé, ďalšie na rozcvičku. Tie nesmú chýbať v žiadnom gyme. V reku vidíte originál súťažnú drepovaciu tyčku, ktorá je od Strongearu, samozrejme, a vidíte už, že má 25 kg, 32 mm hrúbka. A samozrejme tieto ložiska, lebo nechceš na normálne tyčke, aby sa ti to rozkývalo. Takže pevné ložiska. Hop. Ďalej prejdeme sem. Trošku sme si dali takýto oný, kde si vešame expandery. Tu máte senseback na hádzanie do výšky. Samozrejme vonku. Ďalší 68, 90, 113. Prechádzame na deadlifty, kde je trap bar, Texas bar, loglift 9.5, 95 kg, lepšie povedané, Texas bar originál súťažný. Aby si sa nenarobil pri mŕtvom ťahu, tak si to zdvíhaj na tomto adaptéri, na tomto deadlift jacku a pekne si naložíš činku, jak potrebuješ. Bloky, tie majú nejakých 7 cm. Tu máme aj na expandery nastavené, keď ideš veľkú dynamiku a podobne. Ďalej tu máme úchopy, si môžete vyskúšať, adapter na triceps a ďalšie iné cviky. Tuto sme robili na našu súťaž také nosenie dreva. Teraz to máme ako takú imidžovku, kde máte samozrejme magnésko, ktoré musíte u nás používať, lebo kto nemá, že ten nejede.
repráčik taký, lebo bez hudby to není ono. Čuchacie soli a ďalšie. Táto krasavica tu je sovietská tyč, ruská tyč originál, úplne neskutočný zálusk na tieto tyči a úplne vynikajúca. To musíš ťahať na nej. A táto PR platforma, kde otrenujete veľmi veľa cvikov od good morningoch, či doťahy rôznej výšky, či expandermi, či hypertrofiu, či dynamiku, či opakovania a hociaké varianty. Ďalej, samozrejme, viete dobre, že silový tréning sa nezaobíde bez dlhých prestávok, takže tu máme takúto vychytavočku, takýto terč. Medzi sériou si môžete zahádzať sekeru. Oddychuješ, tak to využiješ trošku aktívnejšie, efektívnejšie, hodiť si sekerku a ideš na sériu a zase odpočívaš. Loglift malý, ten má 46,5 kg. Po ním zaťažové lano, či vonku, či vnútri sa dá otrenovať s ním úplne na pohodku. Zaťažové sane, ťahať, tlačiť, priťahovať, hoci čo. Tu máme také malé jednodučky. Tu máme 5, 8, 9, 12 kg. Naša podpisová tabula. Takže to, kto príde, tak musí sa podpísať. Tak to chceme. Tak chceme aj budovať našu komunitu. Tak to má byť. Dopadové madrace, samozrejme, na rôzne účely. Deficit 10 cm na bench board press. A tieto veci, tu máme trošku feed loptu. A jej tu máme, čiže úplne v pohode. A tu sa dostávame opasok. Ale tieto držiaky sú na rek, na klietkus. A tie sa dajú najmä využiť aj na výpady, na držanie, alebo na Hatfield squat. Dobrá varianta do silového tréningu. Kačičku tu máme. Kačičku tu máme nastaviteľnú, či na schody sily, či na behanie. To už je na vás. Adapter na kačičku takýto dlhý, na mŕtve ťahy, na deadlifty. Adapter na chrbát, na kladku. Tento adapter máme na príťahy predklone. Na T-bar row. Maličký adaptérik na board press a tieto naše krasavice 60, 50, 40 a 2x25. Tieto 40, 50, 60 majú 5 cm madlo. Krásne sú. Oceľové, lebo oceľ jede. Tu máte pin na uchopy alebo na hrazdu, kto chce robiť so zaťažou, alebo na bradla a podobne. Kto by mal malé jednodučky, tak si vie naložiť, koľko potrebuje v kotúčoch a môže kľudne benchovať, tlakovať, hocičo. Takéto uzávery 2,5 kg reťaze, ako som spomínal, 2x6, 2x8 kg. A poďme počítať. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Tam tá posledná je 15. Tu máme ďalšie 15, to je 30, 60 a tie dve čierne to je 90. 5 máme 5, 10, 15, 20, 25, 30 kg. 2x2,5, 2x1,25 a 20 máme 20, 40, 60 kg. Takže si tu každý otrenuje v tomto malom priestore. Banner našej súkromnej posilky.
taká naša dielnička silová. Samozrejme tu máme pamiatku na siláka. A tu je ďalšia tyčka, trošku staršia. Takže takto si tu žijeme.